To je vážne dosť hlboká voda. Mišo, vyjadruj sa. To sa zdá. Teplotne je to ako? A ako voda je celkom fajn, len sú tu šmiklavé kamene a bojím sa, že spadnem na rýd. Nespadneš. A ja už ďalej nejdem. Mišo, musíš. Po kolena to dáš. Čak už teraz to nevzdáš, keď Už je si. to jedno úplne. No, je to vážne koľské. Keď pôjdeš hlbšie, tak tam už budeš mať iba také ako keby hlinu. Ale tu už je vážne hlboko a nechcem mať mokré nohavice. Však je to hlboké. A keď pôjdeš iba trošičku ďalej, iba sa pozri trošičku ďalej, či to je také. Už je to hlboké, lebo tu ešte stojím na kameňoch. Takže ja idem naspäť. Miško, ešte iba trošičku. Nie, ďalej nie. Zatancuj od zemok. Ti jebe. Vyštím sa tu. No, správ také video. Počkaj, dám ti ruku. Nie. Nepodám ti ruku. Nie. Dobre. Dobrý. A je to studená voda? Nie, práve že studená nie je ani nejak extra, ale... A je mokrá? Mokrá je. Nevyzerá tak. Nevyzerá tak sucho. Miško, vyzeráš teraz úplne lovely. Psychopat Mišo, prečo sa on nedá na hovor? A my som ťa neprehovoril Nikto ťa ako nelákal. Si išiel sám. Ale keď už ide ten chlap, tak ja nepôjdem. Keby zdržal celú cibuľu, Miško? Tak ju zožerem tiež.